Dobrý deň. Chcem vám predstaviť ateliér vizuálnych efektov a herný dizajn. Sme pred vchodom na filmovú fakultu. To je naša alma mater, ale sedíme na inom mieste. Veľmi zrýchleným pohybom sa tam dostaneme. Herný dizajn je v vzdelávaní filmovej fakulty najmladším študijným programom a podobne ako vizuálne efekty v tejto chvíli nemá obdobu nielen na Slovensku, ale rovnako dá sa povedať, že v celom priestore východnej, severnej alebo južnej Európy je to absolútna rarita vzdelávanie herného dizajnu na filmovej škole. Takže sme pred budovou podnikateľského centra na Zachovej 5, kde náš ateliér prenajíma priestory pre našich študentov aj vizuálnych efektov, aj herného dizajnu. Čiže prejdeme, vstúpime do budovy. Mojou víziou je, že vzdelávanie herného dizajnu raz v budúcnosti o 50 rokov bude na všetkých školách, to znamená technických, filozofických, pedagogických, právnických, ekonomických a tak ďalej. Ale v tejto chvíli sme prví a udávame určité normy a štandardy, ktoré raz sa budú možno kopírovať tými ostatnými následovníkmi. Herný dizajn, tým, že ho budujeme na zelenej lúke, tak v tejto chvíli nemá určitú históriu v zmysle konkrétnych výsledkov študentov. A preto v tom prvom štádiu je veľmi dôležité, aby sa nastavovala laťka, ktorá neskôr ďalšími generáciami a študentmi bude, predpokladajme, prekonaná. Pokiaľ ide o samotné zručnosti, ide o zručnosti podobné vizuálnym efektom, čiže všetná zručnosť 2D a 3D. Ale ak by sme uvažovali o spôsobe rozprávania príbehu, tak je tam základný rozdiel, pretože to, čo sa najviac očakávalo od našich študentov herného dizajnu, aby pochopili princípy interakcie. A keďže ide o určitý študijný program, ktorý v budúcnosti, v veľkej budúcnosti, mal pomáhať predovšetkým filmu, tak sa očakáva, že ten herný dizajn bude, alebo študenti herného dizajnu budú smerovať nie ku počítačovým hrám, ktoré sú súčasťou mobilov, alebo takých tých lacných, alebo lacnejších aplikácií, ale že to bude interakcia, ktorá vstúpi do filmového rozprávania a tí absolventi budú mať zdatnosti v rozprávaní filmových príbehov s interaktivitou s možnými užívateľmi. Keďže sme prví, tak vlastne tak trošku si môžeme aj vyberať pedagógov z existujúceho prostredia a tým pádom vlastne našimi pedagógmi sú všetci, ktorí majú ochotu ako vstúpiť do tohto prostredia a učiť študentov. Takže ide predovšetkým o mladých ľudí, väčšinou ľudia, ktorí už majú vzdelanie 3. stupňa. Niektorí učia na niekoľkých univerzitách, ja neviem, v Trnave alebo v Brne napríklad. A z hľadiska signálov, ktoré prichádzajú z herného priemyslu, tak sú tu správy, ktoré hovoria o absolútnom nedostatku výtvarne vzdelaných ľudí. Čiže ak uvažujeme o tom, že v priemysle sa uplatňuje pomer tvorcov herného dizajnu 2:1, čiže pomer výtvarne zdatných voči programovo zdatným študentom je pomer 2:1, tak v tejto chvíli je obrovská ponuka programátorov, ktorí sú schopní a ochotní vstúpiť do priestoru, ale je nekonečný deficit po výtvarne vzdelaných ľudí, ktorí budú robiť ten grafický alebo vizuálny kontent budúcich počítačových hier. Samozrejme, bez nadšenia to nemôže byť, takže ideálnym uchádzačom sú nadšenci,
pravdepodobne celoživotní, ktorí vychádzajú z tých existujúcich počítačových hier, ktoré momentálne existujú na trhu, a dokonca súčasťou štúdie je vlastne nutnosť, aby tí študenti hrali počítačové hry a tým vlastne získavali skúsenosť a postoj voči tomu. Čiže vo chvíli, keď vznikne ich nejaký princíp alebo kritického myslenia alebo nejakého nápadu, tak to všetko je užitočné na to, aby vlastne pretvárali ten herný svet a aby to rozvíjali určitým spôsobom, ktorý, keďže sme na filmovej škole, aby pomáhali filmu. Čiže ich hlavnou úlohou v budúcnosti bude fúzia filmového spôsobu rozprávania s fúziou rozprávania známou zo súčasných takých tých počítačových hier, známych Last of Us napríklad, kde ide o psychologizáciu, vytváranie charakterov, o dramatické situácie, ktoré sú veľmi známe z filmového prostredia, ale prináša niečo nové, čo film ešte nepozná. Pri prijímacích skúškach sa teda očakáva alebo hľadá sa tá zásadná motivácia, prečo tí študenti chcú vstúpiť do tohto prostredia. A samozrejme s tým je spojená ich mimoriadna technická zručnosť, čo na prijímacích skúškach prevojujeme nie len teda tú estetickú schopnosť myslieť, ale aj technickú, technologickú zručnosť v oblasti počítačov. Takže tým základným hodnoteným kritériom je nápaditosť, je tvorivosť, schopnosť digitálne myslieť, no a podobne ako pri vizuálnych efektoch tiež ide o dve zásadné cvičenia, ktoré sa dávajú, alebo zadania, ktoré sa dávajú počas prijímacích skúšok, a tie sa musia v nejakých časových horizontoch presne vykonať. Tiež je to založené na 3D-čku a na 2D-čku, na realizácii cvičení v tomto priestore. Herný dizajn je oblasť, ktorá bude meniť hranice. Čiže môjim životným presvedčením je, že herný dizajn vstúpi do filmu a film v budúcnosti nebude 2D-čkovým zobrazením. Ak si vymyslíme tú sci-fi predstavu o tom, že človek cestuje, ja neviem, na X Centauri, na nejakú hviezdu a zotrvá tam nejakú chvíľu. Čiže tá predstava rozprávania príbehov v budúcnosti bude úplne iná, ako princíp zostane. Ako príbeh je nesmrteľný a zostane, ale ten princíp rozprávania príbehu v budúcnosti bude úplne iný. Čiže herný dizajn je obrovským predvojom takejto futuristickej vízie o tom, ako príbeh v budúcnosti bude vyzerať. Easy 360. Yeah, make it look easy. Warriors have been down 11. Oh my goodness. It is showtime. Just lets his mind be free, in and out, behind the back. Receives it in the perfect spot. Two bodies come and still able to finish it. Nice pass there in the pocket. Sometimes you don't see much, but then you watch. Call it physical finish. Yes! Yeah! International talent, no question.